Košice aj s novým trénerom Simenom na lavičke privítali v derby zápase Slovan. Ten ich však zaskočil výborným úvodom a po góloch Preissingera a Beluša viedol 2-0. V 9. minúte tečoval Bartanu so Srmenovú strelu a bolo 1-2. Po minúte a pol hostia opäť viedli o 2 góly, keď Jogan prekonal Riečického, ktorý po druhom góle vystriedal Košarišťana. V závere prvej časti favloval Valach domáceho McPhersona, ale kanadský útočník trestné strieľanie nepremenil. Čo sa nepodarilo jemu na konci prvej, podarilo sa v presilovke Snegrudovi na začiatku druhej tretiny. Hosti mohol poslať opäť do dvojgólového vedenia Harris, ale domácim pomohla tyč. V 36. minúte sa ale Zigo nemýlil a po využitej presilovke bolo 2-4. Početná výhoda pomohla domácim aj v záverečnom dejstve, Košice znížili na 3-4, keď si Pereskokov vychutnal Vinzora. V závere domáci zatlačili, ale gól nestrelili. Naopak do prázdnej brány skoroval Repuzi. A myslím si, že znova sme hrali veľmi dobre, ale zasa opakovala tá situácia aj v tretej tretine, kde sme spravili zase blbý faul a Košice na posledných 5 minút si vytvorili tlak. A som veľmi rád, že sme ten koniec vládli, ubojovali a tímovo podali veľmi dobrý výkon. Šance sme si vedeli vytvoriť, aj tlak sme vedeli mať. Škoda, že sa nám to ku koncu tam nejak neodrazilo, predsa nám to tam skákalo po brankovisku raz, dvakrát, takže gratulujem Slovanu víťazstvu. Slovan vyhral nad Košicami aj štvrtýkrát v sezóne a v Steel Arene naposledy prehral v decembri 2019. Tak možno s inými týmami prehrávame, ale super, že vyhrávame s Košicami. Je to derby, čiže to určite poteší ešte viac, čiže sme radi. Košice Slovan 3-5.